boj. Dojde sa obče dojď. Vždycky sú chlapci pripravení za každé situácie. Zdravíme aj motorkárov, našich kamarátov. Zdravíme verejnú bezpečnosť motorizovanú. Krásna dobová technika v podaní motorkárov. Vítame vás. Dnes je 1. máj. Krásne prekvapenia. Zdravíme Janka. Takže staršia aj modernejšia technika. Vidíte? Aj náš kamarát Peťo Novotníček zdraví 1. máj. Zdravíme Peťa. My sme sa o vás postarali. Tak. Všetci stoja na tráve. Áno, zdravíme ďalšiu časť našeho sprievodu. Našich budovateľov, poľnohospodárov, ekonómov. Zdravíme vás, vítajte u nás na 1. mája. Hurá! Hurá! U nás sa zúčastňujú aj naši dobrí poľnohospodári z nášho regiónu. Zdravíme naše staré, poctivé stroje. Niečo vydržali, ešte aj vydržia. Zdravíme Stana. Áno, teraz Alegonský vůz komunistickej strany Slovenska. Vítajte. Tak, ako to bolo kedysi, ako je to dnes. Zdravíme našich budovateľov na teste. Vysokozvížne vozíky fungujú stále, prejdú všade. Zdravím svojho syna. Zdravím 1. máj. Áno, a rôzna dobová technika, ktorá sa tiež zúčastní nášho sprievodu. Pozrite sa na to, čo všetko vydržalo toľko rokov. A stále je to funkčné. Vidíte Chrobáka, Volkswagen Moskviča, Škodovečku, Stovečku a klasickú krásnu červenú Feliciu s mojimi kamarádama. Zdravíme Janka Kudlu a Jožku Ondrušku. Vítame vás Dojčí. To je technika a stále žije. Zdravím mojich kamarátov, nazdar, nazdar. A samozrejme Lady a Žigulíky nemôžu chýbať. Rokmi vyskúšaná technika, stále to chodí. Na každý druh benzínu, vidíte to? Krásne zachované. Metalíza jak rom. Áno. Takže teraz dobová technika. A blížia sa nám aj dobrovoľní hasiči. Takže zdravíme našich kamarádov hasičov z Letniča. Vítajte u nás, Dojči na 1. mája. Zdravíme Milana Petru. Naša krásna Simka. Šlape nám to, šlape. Zdravíme všetkých. A teraz vidíte, dobrovoľný hasičský zbor Letniče pozdravuje 1. máj v Dojči. Zdravíme dobrovoľných hasičov z Letniča. A teraz samozrejme, nemôže chýbať armádna zložka 1. májového sprievodu. To sú tí chlapí, ktorí sa strážia, aby sme kľudne spávali. Sú to naši bojovníci a sú tady. Zdravíme Československú ľudovú armádu. Zdravíme kvalitné mašiny, Dnepr a podobné. Zdravíme armádu. Pozrite sa, protiletadlový dvojkanón. Voláci letadá smysly, čo tu vyletali. Vidíte, taký majú rešpekt. Vítame armádu, zdravíme Baťa. Nazdar, Baťo. Áno, poznáte aj Gašovku a máte chlapi starší ročníky, co boli na vojne. Krásna technika. Samozrejme 613 a 603 Tatrovky.
vládne vozidlá, ale dneska sú aj vám k dispozícii. Samozrejme aj úloha verejnej bezpečnosti sa presúva v našom sprievode. Takže hurá, pozdravme 1. máj! Nech žije 1. máj v Dojči! Hurá! A samozrejme, na záver, živé stroje! Prosím vás, aby sa vás deti nepýtali, kam sa koníkovi leje benzín. Jemu sa benzín nedáva. Zdravíme Pálka, Danka a kolektív. Vítajte na prvom sprievode. Zdravíme. Takže takto vyzeral náš sprievod. Takže vážení prítomní, teraz sa ešte nerozchádzajte. Program sa nekončí, práve teraz začína vrcholiť. Ja teraz postupne požiadam